Skvelá nehnuteľnosť pre vás, ktorý hľadáte trojizbový byt, nechcete robiť kompromisy v bývaní a chcete si byt zariadiť podľa svojich predstav. Výhodou bytu sú vymenené plastové okná, murované jadro, ale nejaké to evričko si rekonštrukcia určite ešte vypýta. Veľkorysý priestor 70 m štvorcových, byt na 4. poschodí, orientovaný na dve strany, lódžia, pivnica, nový výťah, zateplená bytovka, to sú benefity k bytu. Náskok do prírody, blízko do centra, kompletná občianska vybavenosť. Všetko, čo potrebujete k spokojnému životu, máte po ruke. Budete to práve vy, kto dá tomuto bytu novú iskru, šmrc a štýl? Aj v Sásovej sa býva skvele. Príďte sa o tom presvedčiť sami. Teším sa na vás.